Slovákov sme sa opýtali, ako trávia tohtoročné leto. No na hovno, celý deň sedím v kancelárii, potím sa ako prasa, že Finko nám zamietol klimu, hlavne, že si kúpil novú jachtu. Á, tak snažíme sa, teplo je, ale lepšie, keby mala byť zima. Celý môj človek je spotený. Ako trávite leto? Skúste ďalšie otázky. Ako zvládate tieto horúčavy? Skúste ešte jednu otázku. Ďakujem, dovidenia. Mám teraz dovolenku. Janko! Trávim čas s deťmi. Dnes tu z tej zeme! Aha, aká bola prosím vás otázka? Nechod na tú cestu, prepáčte! Ja športujem, či je leto, či je zima, mňa nič neodradí. A takto vyzerá leto na Slovensku. V tomto štáte nič nefunguje. Ani politika, ani zdravotníctvo, malé platy, ani to počasie, čo sme v tropoch. Ja si to užívam, ja som bola už na troch dovolenkách. Nechápem ľudí, ktorí nemajú radi toto obdobie, kiež by leto nikdy neskončilo. To čo sú toto za otázky? Čo ma natáčate? Nenatáčate ma? Ja nechcem byť medializovaný, ja chcem mať súkromie.